Svetého a môžete čítať so mnou o večná a vtelená obraz. O Ježišu, veľmi hodný lásky a poklony, pravý Boh a pravý človek, jediný syn večného Otca a Márie, vždy zbavný. A Duchu sa ti kláňa večne prítomnému Bohu i v jasne tvojho Otca a v čase tvojho vtelenia prítomnému v panickom hlone Márie, ktoré je prvostejné Matky. Dávam ti vďaky za to, že si sa zriekol seba samého, keď si na seba vzal podobu otroka, aby si ma vytrhol z hrozného diablovho otroctva. Chválim ťa a oslavujem za to, že si privolil podriadiť sa vo všetkom Márii, svojej svätej Matke, aby si ma urobil svojim verným otrokom skrze mňa. No beda, ja nevďačný a neverný, nezachoval som záväzky a sľuby, ktoré som tak slávnostne urobil pri svojom krste. Vôbec som si nesplnil svoje povinnosti. Nezasluhujem si nazývať sa tvojim synom, ba ani otrokom. A keďže nie je vo mne ničoho, čo by si nezaslúžilo tvoje odvrhnutie a hnev, už sa viac neodvážujem odstúpiť pre tvoj svätý a vznešený majestát sám. Preto sa utiekam k ordovaniu a milosrdenstvu tvojej presvätej Matky, ktorú si mi dal za svoju prostredníčku. A jej prostredníctvom dúfam, že dosiahnem pravú kajúcnosť i odpustenie hriechov, získam a udržím si múdrosť. Zdravá o nepoškvrnená Mária, živý svetostánok Božstva, ktorom si skrytá večná múdrosť, praje príjmať poklonu anielov i ľudí. Zdravá o kráľovná neba i zeme, ktorej vláde je podriadené všetko, všetko to, čo je nižšie od Boha. Zdravá o bezpečné útočisko hriešnikov, čo svoje milosrdenstvo nikomu neodopiera. Vypočuj moje želanie, aby som získal božskú múdrosť a preto príjmi sľuby a ponuky, ktoré ti moja nízkosť predkladá. Ja, každý povesti svoje mne, neverný hriešnik, si dnes do svojich rúk obnovujem a odkrepujem krstné sľuby. Navždy sa zriekam zlého ducha, jeho okázalosti i skutkov a dávam sa celý Ježišovi Kristovi v telenej múdrosti, aby som ho po všetky dni svojho života nasledoval nesú svoj kríž, aby som mu bol vernejší než doteraz. Pred očami celého nebeského dvora si ťa dnes volím za svoju matku a vládkyňu. Ako otrok ti odovzdám a zasvetujem svoje telo i dušu, svoje vnútorné i vonkajšie dobra, ba aj cenu svojich dobrých skutkov, minulých, prítomných i budúcich. Zverujem ti plné právo narábať so mnou a so všetkým, čo mi patrí, bez výnimky, ako sa ti bude páčiť na najväčšiu slávu Boha v čase i poečnosti. Príjmi, dobrotivá Matka, tento nepatrný dar môjho otroctva na ustenie si a zjednotenie sa s tou podriadenosťou, ktorú večná múdrosť dobrovoľne prijala voči tvojmu materstvu. Príjmi od mňa pamatovstvu tej moci, ktorú obajal nádrieť na týmto černíkom a vierným hriešníkom, a ako vzdávanie za výsady,
Kráľovia za nás, najsvätejšia Trojica. Slávnostne vyhlasujem, že odteraz ťa chcem vo všetkom uctievať a poslúchať ako tvoj opravdivý otrok. O obdivuhodná Mária, predstav ma ako večného otroka svojmu drahému synovi, aby ma prijal cez teba, keď ma cez teba vykúpil. O Matka milosrdenstva, láskavo mi pomôž pravú Božiu múdrosť a tým ma aj zahrať medzi tým, ktorým miluješ, učíš, vedieš, živíš a chrániš ako svoje deti a svojich otrokov. O verná Pána, o všetko budov zo mňa takého dokonalého učeníka, nasledovníka a otroka v telenej milosti Ježiša Krista, Tvojho Syna, aby som na Tvoje ordovanie a podľa Tvojho vzoru dostal plnosti Jeho veku na zemi a Jeho slávy v nebi. Nech sa tak stane. Kto to môže pochopiť, nech pochopí, kto je múdry, aby ich pochopil. Príjmite požehnanie. Pán s vami, vás na príhovor Ľudovíta Mária Grignona, Maximiliána Kolbeho, všetkých svetlých, žehná, naplňa pokojom a láskou, oslobodzuje od všetkého zla, uzdravuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ak to potrebujete podpísať, tak za Kristý podpíšem. Hej, papier. Pánom Bohom. Pánom Bohom.